Želám vám príjemné a nerušené sledovanie spravodajstva pre 17. júnový deň. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s predstaviteľmi Čínskej agentúry pre rozvoj medzinárodnej spolupráce. Témou rozhovoru boli možnosti spolupráce v tvare donatorskej pomoci tejto agentúry. Podľa Vučića výsledkom tejto návštevy Čínskej agentúry bude úspešná spolupráca, ktorá prispeje k ekonomickému rozvoju, udržateľnému hospodárskemu rastu a bezpečnému investičnému ovzdušiu v Srbsku. Na stretnutí sa hovorilo aj o projektoch významných pre medzinárodnú spoluprácu, napríklad o iniciatíve Pás a cesta a o význame projektu výstavby rýchlej trate Belehrad-Budapešť. Predsednička vlády Anna Brnabičová v Banjaluke prizvukovala, že je veľmi dôležité zmeniť percepciu o význame kreatívneho priemyslu pre srbské hospodárstvo. Na konferencii Digitalizácia a intelektuálny majetok zdôraznila, že sa našej krajine podarilo túto percepciu zmeniť. Dodala, že v Spojených štátoch amerických kreatívny priemysel tvorí 38% priemyslu, v Európskej únii až 32%, kým v našej krajine je to iba 5%. Podľa slov Brnabičovej najväčším úspechom vlády Srbska je, že sa podarilo zmeniť vnímanie, čo znamená, že viac nehovoríme o poľnohospodárstve ako o kľúči rozvoja, lež o intelekte a digitalizácii. Skončení osmáci dnes skladali záverečnú skúšku z materinského jazyka, zajtra ich čaká test z matematiky a na stredu budú riešiť otázky z kombinovaného testu. Testy sa skladajú od 9. do 11. hodiny. Na základe prospechu zo 6., 7. a 8. ročníka žiaci môžu mať maximálne 60 bodov a zložená malá maturita bez chyby im môže priniesť 40 bodov. V rámci festivalu Steline dní folklórny súbor Dukat uskutočnil dva programy. Prvý spevácky koncert pod názvom Keď narastiem, stanem sa opravdovým solistom bol v piatok v Sokolskom dome a druhý večer bol koncert folklórnych súborov pod názvom Pre našu hviezdu v divadelnej sále. Ako hostia zúčastnili sa tamburášsky orchester Ľubinka Láziča a kultúrno-umelecký spolok Sloboda z Rumenky. Týmto podujatím zachováva sa spomienka na Stelu Gundeľovú, ktorá predčasne skončila svoju životnú púť a v predsieni divadla sa prítomní mohli informovať o opatreniach ochrany násilia na ženách, aby sa podobné situácie nikdy viac neudiali. V Hložanoch sa vydaril 49. ročník folklórneho festivalu Tancuj, tancuj. Tohto roku sa podobne ako aj každý rok na ňom zúčastnili folkloristi z takmer všetkých dedín, v ktorých žijú Slováci v Srbsku. Keď ide o orchestre, na treťom mieste zakotvili hudobníci zo Slovenského kultúrneho centra Pavla Jozefa Šafárika z Nového Sadu a druhý je orchester Domu kultúry Michala Babinku z Padiny. Porota, ktorá hodnotila výkonný orchestrov, sa tohto roku rozhodla neudeliť prvú cenu. Na treťom mieste je dievčenská spevácka skupina kultúrno-osvetového spolku Jednota z Ložian, na druhom sú speváčky zo Slovenského kultúrno-osvetového spolku Detvan z Vojlovice a víťazom v kategórii speváckych skupín je dievčenská spevácka skupina Slovenského kultúrneho centra Pavla Jozefa Šafárika z Nového Sadu. Keď hovoríme o tancoch a absolútnych víťazoch, situácia je následovná. Tretí sú Vojlovičania zo Slovenského kultúrno-osvetového spolku Detvan, ktorí sa tiež ovenčili aj cenou za najlepšie vykrojovaný súbor. Druhí sú Kovačičania z Domu kultúry 3. októbra a víťaz tohtoročného folklórneho festivalu Tancuj, tancuj je Slovenský kultúrno-osvetový spolok Jednota z Ložian. Svojich predstaviteľov mala aj Stará Pazova, bol to folklórny súbor Klasy a ženská spevácka skupina spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Bojan Džepina, kickboxer z Vojky, stal sa svetovým majstrom vo váko kategórii low kick do 88,6 kg. Na gala večeri medzinárodného turnaju Pohár Belehradu vyhral nad Lukom Žuľevičom z Chorvátska po 5 rundách. Jednohlasným rozhodnutím rozhodcov zo Slovenska, Maďarska a Srbska 3-0. Pás majstra sveta Bojanovi odovzdal aktuálny majster a 10-násobný svetový majster vo váko profederácii Nenad Paganis.
Meteorológovia na zajtra ohlásili premenlivú oblačnosť s častým dažďom alebo krátkotrvajúcimi búrkami. Na severe Vojvodiny bude fúkať slabý severozápadný vietor a v južnej a východnej časti pokrajiny fúkať bude južný alebo juhovýchodný vietor. Vzdušný tlak sa bude pohybovať okolo normály. Minimálna teplota 16 až 18 stupňov a najvyššia 26 až 27 stupňov Celzia. Vy ste sledovali správy a ja vám ďakujem za pozornosť. Dovidenia.